Auto s mladou ženou za volantom dnes predpoludním vyletelo z cesty pri Hurbanove. Preletelo cez vodidlá a skončilo na streche v 5-metrovej priekope. Okolo idúci vodiči, ktorí sa zastavili, aby pomohli posádke, neverili vlastným očiam. Zrazu sa otvorili dvere prevráteného auta a z neho doslova vyliezli dve ženy, ktoré mali len pár škrabancov. Dve mladé ženy sa v Seate vybrali za svojimi kamarátmi do Hurbanova. V tejto pravotočivej zákrute dostali šmík a potom sa druhýkrát narodili. Po ceste medzi Hurbanovom a Imelom išli poprvýkrát. Netušili, že na prvý pohľad mierna zákruta sa náhle zostruje. Zrejme kombinácia brzd a snaha o korigovanie volantom vyniesla auto na zvodidlá. Tam sa vo vzduchu prevrátilo o 180 stupňov a dopadlo na strechu. Auto s oboma ženami vletelo do 5 metrov hlbokého kanálu. Voda v ňom bola našťastie len 50 cm hlboká. Tak sme si to uvedomili, že sme zastavili, i hneď sme liezli. Samozrejme, že nám pomohli od nás. Tí, čo išli okolo nás, vytiahli. Okolo idúci aj volali hasičov, aj policajtov. Zásah bol sťažený s tým, že auto sa nachádzalo v priekope. Auto preletelo cez konáre, vyhlo sa hrubým kmeňom, dokonca sa nestihli otvoriť ani airbagy. Posádka vyviazla len s jediným škrabancom. Posádka bola mimo vozidla, zabezpečovala sa len auto proti požiaru. Došla sanitka, kde boli ošetrené povrchové škrabance, ktoré mali. Mladé ženy neveriacky krútili hlavou nad tým, ako sa im vlastne z vraku podarilo dostať. Dvere spolujazdky neboli zaseknuté. Na tú stranu sme padli, takže ona mi hovorila, že skús moje. Ja som sa rýchlo odpútala. Ja som vystúpila z auta a hneď do vody vlastne. Ale našťastie, že tam je voda. Do vody sme pristáli. Pre vybranie tohto motorového vozidla bolo nutné odstrániť stromy a zabezpečiť vozidlo proti ďalšiemu posuvu. Na pomoc nám prišlo vozidlo z Nitry, ktoré za pomoci hydraulickej ruky toto vozidlo vyťahlo z priekopy. Z Hurbanova, Drahu Dobrovičová, televízia JOJ.